Čaute, dnes sme na Belvederi v Banskej Bystrici a ideme si vytepovať gauč. Konkrétne tento krémový. Nie je moc špinavý, je tu pár flakov, ale je celkom schopný, celkom zachovalý po nájomníkoch. Ďalej okná. Okná sú tiež celkom čisté, hlavne čo budeme čistiť sú rámy troška zašednuté. Ďalej tepujeme tieto stoličky, 4. Sú tam také flaky od jedla, zaschnuté veci. A to je nič. Ďalej, čo budeme robiť, je kúpeľňa. Kúpeľňa tiež nevyzerá zle. Sú tu takéto ďobky od farby na stenách. Samozrejme sklo, zrkadlo, klasika, vodný kameň. Ale vravím, nevyzerá to vôbec zle. No a ďalšia vec. Záchod s týmto malým umývadlom. Toto sa vyčistí, hej. Toto odtok. A nevyzerá to zle. Nájomníci, čo tu boli, tak to celkom udržiavali. Ale sú aj takí, ktorí úplne kašľú na to. A toto chodím pre jednu pani upratovať už asi 2. rok. Má viacej bytov a už sme spolu toho našli po nájomníkoch kadečo. Bola tu raz jedna pani, mladá, prepálená podlaha. V strede izby. Pod postelou nejaké zaklínadlá. Šamanka, čo vám poviem. Dobre, ideme sa pustiť do toho. Čaute zatiaľ. Pár hodín prešlo a ja mám hotovo. Okná čisté, všetko čisté. Všetko nádherné, lesklé. Noví nájomníci sa môžu nasťahovať. Sedačka čistá, voňavá. Stoličky čistučké, poďme sa pozrieť ešte do kúpeľne. Nádhera. Žiadny vodný kameň, žiadna špina, všetko čisté. Záchod lesklý. Tam ešte odpadáva troška vodného kameňa. Tam vzadu ešte vidno takú sadeninu, ale tuto vpredu, na bokoch, to všetko zišlo dole. To ešte opadne časom. Dúfajme. No, paráda. Balím veci a idem domov. Užívajte deň. Čaute. Ak sa vám moje videá ľúbia, daj odber, daj like. Môžeš ma tým podporiť. Budem za to veľmi rád. A veľká vďaka. Ľudia, čaute, užívajte deň, ahojte.